Československá televize uvede nyní alespoň část podstatných záběrů ze zásahu bezpečnosti, k němuž došlo po opakovaných výzvách k rozchodu. Záběry byly pořízeny v pátek 17. listopadu 1989 ve večerních hodinách na Národní třídě. O těchto záběrech se často diskutuje a jsou na několika místech v Praze veřejně promítány. Já to vím přesně. Ja som bol v posilovne. Tak 17. novembra som bola v škole. Čiže 1989 som bol v vojenských kasárniach v Komárne. Mně bylo 15, byla jsem studentkem střední školy a nám učitelé řekli, že si máme připnout trikolory, že je revoluce a máme jít cinkat klíčeme na náměstí. Išli sme cez dlhý rad a tam už vo výkladoch boli televízore a všade už bolo, čo sa vlastne v Prahe dialo. Tak oni nám dôstojníci povedali, že je nejaká zbúra, nejaký prevrat, ale podrobnosti nikto nevedel o ničom. Bolo všetko zatvorené, všetky médiá, televízia, rozhlas, všetko bolo zakázané, vypnuté. Iba vedeli sme to, čo nám povedali dôstojníci. Alebo tak, čo boli tam ešte chlapčíska, čo mali nejaké spojenie s rodinami, ktorí možno v ten večer sa vrátili z vychádzky, jak to bolo, začínalo, takže také strohé, krátké informácie sme mali o tom všetkom. Nevěděli jsme proč a nevěděli jsme za jakým účelem. Ale potom samozřejmě jsme si to dohledali, nebo jsme to zjistili. Ale nebylo to tak jednoduché, protože za naší doby nebyl internet, byly pouze městské knihovny, takže jsme se to dověděli třeba, co nám řekli rodiče, nebo co se říkalo v televizi. Toto ze správ. Takže nám bylo řečeno, že se dělá revoluce, že se svrhne bývalý jako režim komunistický, protože byli špatní a že to vlastně vyvolali studenti. Jo? Takhle nám to bylo řečeno, mě bylo 15 let. Tu sa nedialo nič. Tu bol kľud. Tu pravde povedieť, že ani nie, že si nevedela, lebo vedela sa, že čo sa deje, ale nebolo to také až potom neskôr. Potom 17. to začali tiež sa ľudia pripájať. Vtedy nám ináč tlačili do hlavy, že nevedeli sme presne, že čo bude, jak to bude.
keď začali tam rozprávať, že ak bolo na západe, tak to bolo celkom iné ako teraz, keď už po odstupom času to človek vníma inačej, čo to prešlo. Porovnám tie dni potom neskôr skôr takú úľavu. Lebo naozaj tým, že sme boli študenti, aj keď ja už som vlastne končila tú školu. A v ten moment, keď sme všetci išli v Svidníku, teda, čo je malé mesto, tak na demonstráciu, tak ona stala pri okne a len pozerala, jak ľudia odchádzajú z dielne. Ale pozreli sme sa na ňu a sme sa tak akože uškrnuli a ona nezmohla nič. Vtedy som mala takú úľavu, že predsa tým ľuďom, ktorí si mysleli, že sú neviem, jak vysoko nad nami, aj keď sa vlastne to deje aj teraz, tak sme sa ich jednoducho vtedy už nebáli. A išli sme si vlastne po svojím, jak išli ostatní. No, ono by to stejně k tomu došlo dřív nebo později. V létě už utíkali východní Němci přes východoněmeckou, přes východoněmeckou, ne, tam nebylo ještě, ale přes východoněmeckou ambasádu do západního Německa. Tím to tak nějak jako pomalinku už se to všechno začínalo, že se něco uvolňuje. No, v lete som mala ísť s kamarátkou do Nemecka na dovolenku. A mali sme zaplatený zájazd, všetko cez Čedok, lebo vtedy fungovala cestná kancelária, to bol Čedok. A vtedy už nám prišlo, to neexistovali maily ani žiadne SMS-ky, nič, prišlo nám proste list, že nám rušia dovolenku, lebo nám tam neodporúčajú ísť kvôli tomu, že sú tam nepokoje. No tam vlastne začínal ten prevrat a oni sa skôr báli toho, že keď pôjdeme za hranice, tak už tam vlastne ostaneme. Aj keď to bolo do Nemeckej demokratickej republiky, hej. Takže bolo to NDR. Takže nakoniec sme nešli. Možno sme mali stať nad tým, že pôjdeme, ale nám to jednoducho zrušili. Nám nedali voľbu, že hej, nie. Nám to zrušili, takže tam to začalo teda skôr. No a ak nám to prišlo už tak na jeseň, a to už sa tak asi ľudia zlučovali aj z iných štátov. Já jsem to zase vnímala, že to je jenom, že se dostáváme pod vládu jiné strany s jiným názvem, ale že to bude podobné, ten život pro nás, což ze začátku asi byl. Samozřejmě potom to tržní hospodářství a udělalo svoje, ale takže jsem to vnímala spíš takhle, jakože tržní hospodářství, že jo, úřady práce, nezaměstnanost, prohloubení ekonomických nůžek, chudoba a střední vrstva a bohatí. No, takže to se určitě změnilo. Zas na druhou stranu určitě je lepší výběr ve vzdělání, ve školách. Můžete cestovat do zahraničí. Tvrdí se svoboda, můžeme všude cestovat po celém světě, ano, ale člověk na to musí být. Jsi připraveni ani rodiče a ani my jsme na to nebyli připraveni, že? Protože jsme byli celý život učeni něčemu a máme za 2 roky změnit názor, to prostě vůbec. Jako, ne. Ale viem, že oco bol veľmi sklamaný z toho a veľmi nešťastný, lebo on, jak taký zarytý komunista, tak mal pocit, že to pôjde tým smerom, že všetci si budeme rovní a niekto nebude vyššie, nižšie, proste, že každý si bude rovný a každý si zaslúži žiť taký normálny život. Hej. No, žil taký utopii, ktoré nás vlastne aj oni nás v školách učili túto utopiu, že keď sa dostanú úplne komunisti k moci, tak nám nebudú treba ani peniaze, nič. Každý príde do obchodu s tým, že si naberie, čo potrebuje a pôjde domov, že nebudú existovať peniaze.
Lebo aj sám neraz povedal, že ja som im tak dôveroval, ja som im tak veril, že to ide ku tej spravodlivosti, ku tomu, no, že sa budeme mať lepšie a tak. Ale keď to čím ďalej, tým horšie. A to, neviem, že z toho bol taký sklamaný. A nič, to nikto nevedel poradne, čo bude. No oni názor mali svoj, hej, oni si mysleli, že tak na západe, že si môže povedať, čo chce, urobiť si, čo chce, ale ani na západe to není tak, jak si oni to predstavovali. Tak, čo sa zmenilo? Zmenila sa, za socializmu bola väčšia istota. A teraz je, no je aj teraz istota, ale tak viac je človek využívaný. Viac si musí robiť, starať sa sám o seba, nie že spoločne sa starať o všetko. Človek stále čaká, že sa niečo zmení, že to bude ku inému a to je Není to... Človek má predstavu inačie, jak je to teraz. Že budú ľudia iní, že sa ináč budú ku sebe správať, že bude... Že nebude taký rozdiel medzi ľuďmi. Že budú bohatí, chudobní, že správajú sa celkom ináč. Povyšenecky sú a také veci. A toto človek neočakal. No to asi povie každý, že každý čakal, že keď sa, že po tom prevrate budeme sa mať ako na západe. Dobre, lepšie, hej. Neverajím, akože možno tí, čo podnikajú, ale tak každý má možnosť podnikať, ale nie každý má to vlohy. Tak áno, majú sa fajn, jak na západe, ale drvivá väčšina ľudí ani nie. Keď máš viac, chceš mať ešte viacej, a ešte viacej, a ešte viacej. A tak ani zabudáme na to, že žiť, ale stále myslím na to, čo mať ešte. Čo ešte mať, čo ešte nemám a mám mať. Kde som ešte nebola, aby som mala byť. Alebo ja neviem, proste skôr asi to vnímame tak materiálne, než duchovne. A viac boli ľudia takí, že sme sa navštevovali sused do suseda. Teraz si dáme 2-metrové ploty. Tak neviem, či sa ľudia zmenili, či to svet ich zmenil, či momentálna situácia ich zmenila, ťažko povedať. Jaký kráľ, taká krajina. Jak je dobrý kráľ, tak sú dobre podaní. A keď vidíš či v rádiu počuješ, či v telke, či na demonstrácii, či na hocičom, na všelijaké príležitosti sa budem otvoriť chladničku, lebo už aj tam počuť, že jeden na druhého nadáva a ako tak vsúva nám tu nenávisť. A nielen voči politike, voči každému. Za ňa bolo zlé, lebo sa dostala k moci ja mením tá mafia okolo neho. A potom bol taký kľud. Už to bolo také, že aj v tom parlamente to malo takú úroveň. Že ja som povedala, že my môžeme byť takí hrdí Slováci, že nikto po sebe nehádže nejaké fľaše, stoličky, jak si pozerala tak, ja neviem, v Indii, alebo ja neviem, kde na jakom parlamente, alebo hoci kde inde. Ale to nastalo už aj u nás. Ne všechno bylo špatně. Ne všechno bylo špatně, spoustu věcí bylo špatně. 50. léta to je skvrná ostuda. 60. léta skvrná ostuda, 70. léta průser, ale ono by se v podstatě na druhou stranu ty lidi celkem obdivuhodně drželi pohromadě. Dneska je to, co se změnilo, úcta a přístup lidí jako takových jeden vůči druhému. Bohužel tvrdě k horšímu. Ano, opravdu jsem si myslel, že ta kultura se změní k lepšímu, nezmění. A je to jak u nás, tak i u vás na Slovensku, svým způsobem i v Polsku, všude. To je, ona se tady demokracie začala zaměňovat za anarchii. Takže ta naivita, že něco se změní, že to bude lepší, že se bude, podívejme se jenom na politickou kulturu, teď je to k pláči. Změnilo. Stát je mnohem chudší, máme spoustu půdy rozprodané, jo, spoustu vlastně průmyslů.
prodaného, jo, což je bohužel, jako to je naše špatně. Vodu máme prodanou Francouzům, jo, nechápu taky do dneška, jak to mohli dělat. Jako obyčejným lidem by to moc přineslo, no. Ťa učia si niekde, kde stále rozprávajú, že aké je to dobré, jak sa budeš mať fajn a jak máš bezpečie, jak máš všetko, lebo áno, aj toto som vlastne chcela spomenúť, že vlastne za tých komunistov, keď sa niekto zobral, teda socializmu, hej, teda ak sa niekto zobral mladý, tak dostali požičku, ktorú nemuseli vrácať štátu. Mali také štartovné nabývanie. Takisto dávali byty, hej, že a teraz si všetko, teraz každý si musí vydobiť to, hej, kde ísť zarobiť, kde je preč v zahraničí, lebo ináč si nekúpiš nič, tu. Žiadny byt neexistuje. To je podnikanie tu na Slovensku na úkor iných. Že podnikateľ chodí po pánsky a ten, čo robotník, takže dre do úmoru. Komunismus je idea, tak jak každý politický systém, je to řízené lidma. A když máte špatné lidi, tak je to úplně jedno, jaký máte tady z politické zřízení. Když jsou tam hlupáci a lidi, co to chcou rozkrást, tak to rozkradou. Vrátili by sme sa? Asi nie. Asi nie. Nie, lebo čo bolo a treba ísť ďalej napredovať a ja myslím, že teraz je to lepšie. Hej. Už toľko rokov, koľko mám teraz, už by som bol na dôchodku, už by som si chodil len tak, robil, čo by som chcel, nemusel by som ráno stávať na po 5. No tak do socializmu a tak, ale aby boli ináčie podmienky, že? Ne. Jak v čem? Školství bych chtěla vrátit, zdravotnictví, přístup k zdravotnictví, že to je dlouhodobě neudržitelné, ten socialismus, jo. To bychom si lhali sami sobě, ale tu podporu těch rodin, to bych jako chtěla vrátit. Těžká otázka. Takhle, jak se má Česko a Slovensko, jelikož jsme internacionálně spolu spojení, tak jsme se nikdy dobře neměli, jak se teď má.